kázi sme rozprávali o paschálnom tajomstve, o tom, že Pán Ježiš za nás zomrel a že nás previedol, tak ako Mojžiš vyviedol Izraelitov z Egypta a previedol ich cez Červené more, v tom Červenom mori potopil faraón a jeho vojsko, tak my vo vode krstu, ako nás to Pán Ježiš naučil, zanechávame svoj hriech, utopíme tam toho starého človeka a vyjde úplne nový. Takže, Michal, ja ťa krstím. Mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen. A takýmto štýlom celá oáza bola pokrytá. Potom sa pridržajú dvaja. Takže, Marcel, ja ťa krstím mene Otca, ty Syna a Ducha Svätého. Dobre, Jakub. Kto z hostí chce ísť? Pocit znovu zrodenia máte hneď. Je to Dominik? No chce ísť. Ak sme sa osviežili, môžeme ísť naspäť. Lepšie sa nám bude počúvať svedectvo. Jakub chce niekoho pokrstiť. Žuberenka ide? Aj takto sa môže ísť. Ja nechcem ísť do dňa. No, že zima mne. Davida by sme mali, dajme Davida. No? Hajka, daj si šaty hore trošku. Máme ťa na ruky? Niekto ti požičia kratas. No a niekto ide ešte. Ja si nebola. Ja Tereska ešte nebola.
Sice vlázov, Dobre, takže ešte Tereska nebola pokrstená, takže ona ešte chce ísť. To robím. Počkej, ty chyť bližšie, ja budem bližšie. Začkaj si, no. Tereska je na krstí. Osta. Iština. Ducha Svetého. Amen. Amen. Dávida by mohol hladu zavolať. No, Dávida a Sašu. Maroš, ja čekaj, si ho nejo. Dobre, vrátime sa naspäť. Thank you.